Chcem dneska hovoriť o takom jednom fyzickom prejave, ktorý každý jeden z nás môžeme robiť veľmi vedome, rozhodnúť sa robiť vo viere. A ten postoj, alebo ten prejav, ktorým to robíme, tak ako ukazuje naše uctievanie a zároveň závislosť na Bohu. A to je jednoduché zdvihnutie našich rúk. Chcem dneska hovoriť o tom, že prečo dvíhame svoje ruky. Alebo zdvíhaj svoje ruky. Možno, že si bol v zbore a počas chvála proste ani si neuvedomil, že chválime a zdvíhame ruky. Prečo zdvíhame ruky? Ja som taký človek, že ja chcem vedieť, keď robím niečo, že prečo to robím. Alebo žehnajme teraz deti a že vystrite svoje ruky. Prečo? Prečo to robíme? Hej. Chcem dneska o tom hovoriť. Na začiatku som čítal ten Žalm 63, 5. verš, tam hovorí, že budem ťa žehnať po celý život, v tvojom mene budem zdvíhať ruky. Keď Biblia hovorí o zdvíhaní rúk, tak má to viacero významov. Prvý z nich je, že zdvíhame ruky, aby sme chválili Boha. Ďalší verš je Žalm 141, 2. Nech je moja modlitba pred tebou ako kadidlo, moje zdvihnuté ruky ako večerná obeta. Odkiaľ pochádza tá myšlienka toho, že zdvíhame ruky? Samozrejme z Biblie. Hej. Ale odkiaľ pochádza tá myšlienka, že keď dvíhame ruky, tým uctievame Boha? V Starom zákone existovala jedna obeť, ktorú prinášali Izraeliti do chrámu a volala sa pozdvihovaná obeť. Kňaz zobral buď mäso alebo koláč, ktorý bol upečený z múky a mával, zdvihol to a mával, hej, pred Bohom. Tieto pozdvihované obete patrili kňazom a jeho domácnosti. To znamená, všetko, čo kňaz takto zdvihol pred Pána, a oni potom jedli. Z toho vlastne žili. Númeri 5.9, 4. Mojžiš hovorí, že každá pozdvihovaná obeta so všetkými posvätnými darmi, ktoré Izraeliti prinesú kňazovi, bude kňazova. To bola taká forma vlastne zaobstarania sa Izraelitov o kňazov a ich rodiny, lebo oni nemali, tak jak ostatní v Izraeli, pôdu. Oni sa spoliehali len na to, že ten systém desiatkov, ktorý fungoval v Izraeli, tak proste z toho žili. Hej. Biblia hovorí v Novom zákone, že my veriaci sme kráľovské kňazstvo a máme sa starať jeden o druhého. To, keď dvíhaš svoje ruky pred Bohom, tak jak robil to kňaz v Starom zákone, hej, je tvoj akt uctievania pred Bohom. Ešte budem hovoriť, čo to konkrétne znamená. Ale ty, keď dvíhaš, modlíš sa a dvíhaš svoje ruky k Bohu za svojich bratov, za svoje sestry, za svoj život, to je pred Bohom naozaj ako tá obeť. Tak jak v Žalme je napísané, čo som čítal, 141.2, že moje zdvihnuté ruky sú ako večerná obeta. Hej. Stále, keď dvíhaš svoje ruky vo viere pred Bohom, ako by si naozaj prinášal Bohu obeť. My nezabíjame ovce, lebo my už vieme, že bol zabitý jeden baránok, ktorý niesol hriechy sveta. Ale tým, že dvíhaš svoje ruky, ty pridávaš svoju vieru k tomu. Niekedy, keď sme v zbore, ľudia máme uctievanie a vidím, že ľudia nedvíhajú ruky. A otázka je, že prečo? Nechceš uctievať Boha? Alebo ti je ťažko zdvihnúť ruky? Alebo niečo ťa tak ťaží, že nevieš to dať Bohu, že nevieš to vložiť do tých rúk a dvihnúť to pred Boha a povedať, tu som. Hej? Tvoje zdvihnutie rúk je niekedy ako akt viery a rozhodnutia, že teraz Boha uctievam. Napriek tomu, čo cítim, čo prežívam. Izraelci, keď prichádzali pred Boha, bolo jedno, čo vtedy on prežíval. On vedel, že ide Bohu dať tú obeť pozdvihnutia
A kňaz bolo jedno, čo on prežil. On jednoducho robil to, čo bolo v zákone napísané. My dnes vierou v Krista môžeme prichádzať pred trón milosti v smelosti. A či si doma, alebo v zbore, alebo kdekoľvek, ty môžeš dvihnúť ruky slobodne k nebu a uctievať Boha. Není to úžasné? To najlepšie, čo môžeš urobiť keď kňazi, hovoríme o kňazoch, hej, tie dary, tie pozdvihovné dávky boli pre nich. Izrael sa takto staral o nich. To najlepšie, čo môžeš urobiť pre staršovstvo tohto zboru, je, že budeš dvíhať svoje ruky k Bohu a budeš sa modliť a žehnať. To najlepšie, čo môžeš urobiť, naozaj. A myslím si, že to je to, čo aj najviac potrebujeme. Preto dvíhame ruky, lebo keď sa modlíš a chváliš Pána, zdvihneš svoje ruky k nebu, ako by si donesol Bohu dar. Ako by si priniesol dar, obeť Bohu. Hej? To je prvá vec, prečo dvíhame ruky. Druhá vec, prečo dvíhame ruky, je, aby sme žehnali. Žehnali Božie meno a žehnali druhých. 4. Mojžiš 6, 22 až 27. Tam je napísané, že Hospodin povedal Mojžišovi, povedz Áronovi a jeho synom, teda kňazom, Izraelitov budete požehnávať týmito slovami. Nech ťa Hospodin požehná a nech ťa ochráni. Nech Hospodin rozjasní nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech Hospodin obráti svoju tvár k tebe a ti udelí svoj pokoj. Takto nech kladú na Izraelitov moje meno a ja ich požehnám. Toto je takzvané Áronovské požehnanie. Hej? Veľkňaz takto žehnal národ týmito slovami. Levitikus 9, 22. To je 3. Mojžiš. Keď Áron pozdvihol ruky nad ľud a požehnal ho, zostúpil z miesta, kde priniesol obetu za hriech. Spaľovanú obetu i obetu spoločenstva. To znamená, Áron prinášal obeť za ľud, všetok ľud bol zhromaždený, on pozdvihol ruky a žehnal ten národ týmito slovami, hej, ktoré mu Boh dal. My zdvíhame ruky, aby sme žehnali druhým. My, jak kráľovské kňazstvo, máme žehnať. Pavol to povedal, že nie sme na to povolaní, aby sme preklínali, ale aby sme žehnali. A v 1. list Timotea 2.8 chcem teda, aby sa muži modlili na každom mieste a dvíhali sveté ruky bez hnevu a hádok. Čiže muži, počujete, čo máme robiť? Máme dvíhať ruky k nebu. Máme dvíhať sveté ruky. Máme sa modliť na každom mieste a dvíhať svoje ruky. Neviem, či si niekedy nad tým rozmýšľal, že aké dôležité je, a či to vôbec robíš, že dvíhaš svoje ruky k Bohu a žehnaš. Človek, ktorý dvíha svoje ruky, veľmi vedome rozhoduje sa dvihnúť svoje ruky, tak sa rozhoduje žehnať. Možno to poznáš aj zo svojho života, alebo zo svojho srdca, že keď niekto ti ublíži niečo, tak máš najmenšiu chuť proste mu žehnať, alebo ešte dvihnúť ruky, ale presne o tom to je, že keď to urobíš vo viere a rozhodneš sa, nejdeš podľa svojho srdca, ani podľa svojho pocitu, ale podľa pravdy slova, tak sa niečo uvoľní. Aj tvoj postoj voči tomu človeku. A na to sme povolaní, aby sme žehnali. Žehnaj svoju rodinu, žehnaj svoje mesto, žehnaj ľuďom tam, kde žiješ. Už som vám hovoril raz taký príbeh, bol jeden človek niekde v Ázii, kresťan sa obrátil, v malé mestečko to bolo, on žil tak na kopci a bol pre svoju vieru prenasledovaný, ale jednu vec, čo robil, každé ráno vstal a žehnal tomu mestečku. Takto mal na dlani celé mestečko a žehnal. Ľudia sa ho prenasledovali, vysmievali a čo ja viem, ale potom prišiel čas, že ten človek zomrel. A v momente, jak zomrel, začala kriminalita stúpla, sebevraždy stúpli,
Proste ľudia si všimli, že dačo je zle. A niektorí ľudia si to dali do súvisu s tým, že ten človek každé ráno modlil. My sme sa mu smiali. Ale pozrite teraz, on tu už není, nikto nežehná toto mesto. A takto nastalo v tom meste, že sa tam narodila cirkev. Ten človek nevidel to, čo tam prišlo potom, keď on zomrel. Ale on to robil každé ráno vo viere. A žehnal to mesto vo viere. Niekedy nemusíš vidieť ovocie svojej viery, tak ako ten človek to nevidel. Niekedy môžeš robiť veci, lebo Boh ti povedal, a si verný v tom. V Židom 11 je to napísané, kapitola viery, a koľkokrát tam je napísané, že oni nevideli to, na čo sa nadejali. Ale boli poslušní vo viere Bohu. Hej? Nemusíš vidieť ovocie toho, čo ti Boh povie, aby si robil, ale buď verný v tom, že budeš zdvíhať svoje ruky a budeš žehnať. Druhé najčastejšie slovo v tej kapitole 11. je svedectvo. Že oni prijali dobré svedectvo od Boha, pretože konali vo viere. Nie je to úžasné prijať dobré svedectvo od Stvoriteľa? Dobre si, keď si v práci, si zamestnanec a šéf ťa pochváli pod všetkými, povie dobré svedectvo od tebe. Poteší ťa to, nie? Alebo keď niekto hovorí dobré svedectvo, tak by to malo byť. Že nie si nejaký podvodník alebo špekulant, ale proste povie dobré svedectvo o tvojom živote. O čo viac je, keď naozaj Boh povie dobré svedectvo o tvojom živote. Kvôli čomu? Kvôli tvojej viere. Hej? Kvôli viere v Neho. Oni nevideli to, na čo sa nadiali vo viere, ale mali dobré svedectvo od Boha. A k tomu ťa chcem pozbudiť. Možno nevidíš to, čo by si chcel vidieť, ale dvihni svoje ruky a žehnaj. Žehnaj a je jedno, či to budeš vidieť alebo nie. Boh má svoj plán s tým. Možno generácia po nás bude žať ovocie našej viery alebo vytrvalosti. Ale my sme povolaní žehnať. A zároveň druhá vec, s tým žehnaním ide to, že dvíhame svoje ruky nielen na to, aby sme žehnali, ale aby sme aj prijali požehnanie. Keď veľkňaz žehnal národ, viete, čo robil národ? Národ zdvihol svoju ruku na znak toho, že prijíma požehnanie. Hej? Keď dvíhaš svoje ruky pred Bohom, stojíš pred Bohom, tak hovoríš Bohu dve veci. Som na tebe závislý, prijímam tvoje požehnanie, ty si zdroj môjho požehnania, od teba očakávam požehnanie, od teba očakávam naplnenie každej svojej potreby. Ty keď stojíš a chváliš Pána a dvíhaš svoje ruky, ty vyznávaš, Pane, áno, ja žehnám teba, žehnám tvoje meno, ale zároveň prijímam požehnanie, ktoré máš pre mňa. A to je tiež akt viery. Môžeš stáť na chválach, ruky dole, alebo v kešeni, alebo dvihneš svoje ruky, lebo proste chceš Božie požehnanie. Povieš, Pane, tu som, vystieram svoje ruky, očakávam od teba. Je to ako keď malé dieťa, predstav si, každý pozná, hej, otec stojí a malé dieťa, keď chce ísť na ruky, čo urobí? Vystre ruky a chcem ísť na ruky. Hej. Možno je unavené, možno chce byť v náručí otca, aby sa cítilo bezpečne. Ako reaguje dobrý otec? Nepovie, že choď preč, daj pokoj. Hej. Ten, kto miluje svoje dieťa a to dieťa prejaví svoju náklonnosť alebo túžbu byť pri otcovi, tak on sa poteší a zoberie ho do náručia. Takisto náš nebeský otec, keď my zdvíhame svoje ruky k nemu a vyznávame, že túžime po tebe, vyznávame, že chceme byť v tvojej blízkosti, uctievame ho a prejavujeme mu lásku a náklonnosť. Proste on je ten, ktorý vložil tieto veci do človeka. Hej? Takže ja myslím, že Boh takisto reaguje, že on berie nás do svojho náručia. Nevždy to budeš cítiť, že to tak je, že si v jeho náruči, ale rob to vierou a dvíhaj svoje ruky vierou k nemu. A
A príjmi to vierou, lebo Boh je blízko pri nás. Boh není ďaleko. Viete, jak je Boh ďaleko od nás, alebo blízko pri nás? Tak, jak to si ochotný pripustiť, alebo naozaj Bohu povedať, že jak si blízko alebo ďaleko. Jak si Boha pripustíš? Tak blízko alebo ďaleko je. On je ako ten dobrý pastier, ktorý berie svoju ovečku na pleci, keď nevládze. Hej? Tým, že dvíhaš ruky a hovoríš, chcem príjmať požehnanie od teba, hovoríš Bohu, že nehľadám šťastie inde. Nehľadám šťastie v materiálnych veciach, v zážitkoch, v zábave a čo ja viem. Ty si moje šťastie, ty si moje naplnenie. Vyznávaš jednoducho, som, Pane, na tebe závislý. Ty máš to, čo potrebujem. A ty si naplnením toho, čo potrebujem. Minule som čítal takú zaujímavú vetu v Žalm 49:13, že tí, čo žijú v blahobite, si ani neodpočinú. Tí, čo žijú v blahobite, si ani neodpočinú. Viac majetku neprináša odpočinok. Nehľadaj veci, hľadaj Pána. Zdvíhaj svoje srdce, svoje oči, svoje ruky k nemu. Ak dvíhaš svoje ruky, tým prejavuješ Bohu úctu. Prejavuješ Bohu lásku. Hej? A ja ťa chcem pozbudiť, rob to každý deň. Uctievaj Boha takto každý deň. Každý deň dvíhaj vedome svoje ruky k nemu. Keď sa modlíš, keď proste máš čas, dvihni svoje ruky k nebu a povedz, Bože, ty si moje požehnanie. Od teba očakávam požehnanie a žehnám. Žehnám tvoje meno. Žehnám ľudí okolo seba. Amen? Ďalšia vec, prečo zdvíhame svoje ruky, je, aby sme volali o pomoc. Žalm 28:2. Počuj hlas môjho upenia, keď volám k tebe o pomoc, keď dvíham ruky k veľsvetení tvojho chrámu. Pláč Jeremiášov 2:19. Vstaň, bedákaj nocou s prvými nočnými strážami, vylievaj svoje srdce ako vodu pred Pánovou tvárou. Pozdvihni k nemu svoje dlane za život svojich detí, čo hynú od hladu na všetkých nárožiach. My tým, že dvíhame svoje ruky, voláme Bohu o pomoc. Neviem, ako často ty voláš Bohu o pomoc. Ale je to biblické volať k Bohu o pomoc. A dvíhať svoje ruky je prejav toho, že naozaj že očakávaš od Boha tú pomoc. A nehanbi sa dvíhať ruky k nebu. Viete, my keď sme boli keď sme vyrastali, chodili sme do takej tradičnejšej cirkvi a potom pár z nás sme sa obratili. Znovu zrodili. Ale nebolo bežné v našich kruhoch, že by sme zdvíhali ruky. To bol vnútorný boj, teraz všetci sedia, alebo proste už keď stáli, tak to už bolo veľa. Ale teraz zdvihnúť ruku, všetci na mňa budú pozerať, čo ja tam som nejaký uletený, že dvíham ruky. Hej? To bol vnútorný boj. Ale vieš čo, keď potrebuješ pomoc, tebe je jedno. Predstav si, že tvoje dieťa je v ohrození, jak tu to hovorí, že volaj za svoje deti a dvíhaj svoje ruky za svoje deti, za život svojich detí. Je ti jedno, čo si druhý myslí. Ty jednoducho potrebuješ pomoc. A niekedy potrebujeme aj kresťania mať taký postoj. Je mi jedno, čo si druhí ľudia myslia. Či dvíham ruky, alebo nedvíham ruky. Ja to robím preto, lebo je to môj postoj viery voči Bohu. Volám o pomoc v tomto prípade. Je to postoj a prejav mojej závislosti na Bohu. Žalm 121, 1-8. Svoje oči dvíham k vrchom, odkiaľ mi príde pomoc. Moja pomoc je od Hospodina, ktorý utvoril nebo i zem. Nedopustí, aby sa ti noha zachvela, nedrieme tvoj strážca. Nedrieme veru, ani nespí ten, čo stráži Izrael. Hospodin je tvoj strážca. Hospodin je ti záštitou po pravici, slnko ti cez deň neubliží, ani mesiac v noci. Hospodin ťa ochráni pred každým zlom,
on ti ochráni život. Hospodin bude chrániť tvoj odchod i príchod od teraz až na veky. Nedvíhame len svoje ruky. Tu je napísané, že dvíhame svoje oči k vrchom, aby sme prijali pomoc od Boha. O akých vrchoch tu hovorí Boh? Neviem, či si sa niekedy nad tým zamyslel, že pozdvihujem oči k vrchom. My máme Tatry, alebo nejaké kopce okolo seba. V tej dobe ľudia verili to, či to boli Gréci, Rimania, Kanančania, že bohovia prebývajú na vrchoch. Hej? Božstva vždy prebývali na vrchoch. A boli dva vrchy v Izraeli, také veľmi známe. To bol hora Sion, mesto, vrch kráľa, hej, Jahve tam prebýval, vrch Sion. A druhé bolo hora Hermon. Hora Hermon bola na severe Izraela, na hranici so Syriou, alebo v Syrii. A to bola tá hora, kde Ježiš vlastne sa premenil. To bola tá hora, kde Ježiš sa pýtal pod tou horou vlastne učeníkov, že čo hovoria o mne. To bola tá hora, kde Židia verili, že na tú horu zostúpili tí anjeli, padli anjeli v Genesis 6, aby mali potom, si brali ženy, hej, z ľudských proste dcer za ženy, a potom sa rodili obry. Čiže to bola hora, kde Bál prebýval. Hora Sion bola hora, kde prebýval Jahve. Hora Hermon bola tam, kde prebývalo zlo. Bolo tam miesto, ktoré nazývali brany pekla. Hej? Preto Ježiš povedal, že ty si Peter, skala, ani brany pekla nepremôžu moju cirkev. Hej? Čiže žalmista tu hovorí, ja pozdvihujem svoje oči k vrchom. Ku ktorému vrchu? Sion, Hermon, ja pozdvihujem svoje oči k Sionu. Pozdvihujem svoje oči k Bohu. On je ten, od koho príde moja pomoc. Dneska ľudia vo svete, keď majú problém, tiež sa rozhodujú. Budem volať na Boha, alebo budem volať na niekoho iného. Nenazvú to, že budem teraz ku diablovi sa modliť, alebo čo. Hej, ale hľadajú riešenie mimo Boha. Chorý som, tak hľadám Pána, alebo idem ku liečiteľom, alebo veštice, alebo čo ja viem. Tak to funguje vo svete. Vždy je to tak. Keď potrebuješ pomoc, buď ideš k Božej hore, alebo k nepriateľovej hore. Sú vrchy, kde prebývali tie božstva. A vždy človek hľadá pomoc u niečoho mocnejšieho, než on je sám. A ja ti chcem povedať, tak jak žalmista hovorí, moja pomoc je od Hospodina, ktorý utvoril nebo a zem. A on nedopustí, aby sa ti noha zachvela. Nedrieme tvoj strážca. Zdvíhaj svoje ruky k tomu, ktorý stvoril nebo a zem. Amen. Zdvíhame ruky druhým. Izaiáš 35, 3 až 4. Pozdvihnite ochabnuté ruky, upevňujte podlomené kolena. Povedzte malomyselným, schopte sa, nebojte sa. Pozrite, váš Boh príde s pomstou Božou odplatou, on sám príde, aby vás zachránil. My sme povolaní, aby sme pozdvihovali ochabnuté ruky. Druhých ľudí, ktorí potrebujú povzbudenie, ty môžeš svojou vierou, svojimi slovami povzbudiť a dvihnúť obrazne ruky. Existuje jeden príbeh v Starom zákone, asi vám to už aj napadlo, v Exodus 17, 8 až 13 verš, keď Izraelci sa dostali s Amalekmi do vojny. Môžeme si to prečítať. Potom prišiel Amalek a v Refidime zaútočil na Izraelitov. Mojžiš rozkázal Jozovi, vyber mužov a bojuj proti Amalekovi. Ja sa zajtra postavím na vrchol pahorku s Božou palicou v ruke. Jozua urobil, ako mu prikázal Mojžiš a bojoval s Amalekom. Mojžiš, Áron a Húr vystúpili na vrchol pahorku.
Kým mal Mojžiš zdvihnuté ruky, vyťazol Izrael. Len čo ruky spustil, vyťazol Amalek. Keď Mojžišovi ruky ochabli, vzali kameň, podložili mu ho a on si sadol naň. Áron a Chúr mu podopierali ruky jeden z jednej a druhý z druhej strany. Takto zostali jeho ruky zodvihnuté až do západu slnka. Jozua porazil Amaleka a jeho ľud mečom. A toto je taký pekný obraz toho, že jak my potrebujeme jeden druhému dvíhať ruky. Každý z nás sme v nejakom duchovnom boji. Každý z nás zažívame, nikto to nemá, poviem tak, že na rúžach ustlané. Hej? Každý z nás zažívame proste, že život niekedy prináša tlaky a situácie, kedy musíš bojovať. S Bohom, ale musíš bojovať. Aj oni museli bojovať. A jednoducho my potrebujeme byť tou oporou, tak jak bol Áron a Hur oporou Mojžišovi, že mu dvíhali ruky, tak my sa potrebujeme jeden druhému dvíhať ruky, aby sme si pomohli. Dvíhať ruky znamená, že podporujeme toho druhého. My potrebujeme, alebo takto poviem, všetci bojujeme za jeden tím, kopeme za jeden tím. Za Božie kráľovstvo. A preto potrebujeme jeden druhému zdvíhať ruky, lebo to není šprint, jak na olympiáde, že každý sám za seba. To je tímový boj. Keď jeden pada, všetci budú padať. Tak, jak Mojžišovi ruky padali, Izrael prehrával. Preto potrebujeme jeden druhého počas bojov naozaj držať, byť oporou. A použij svoje ruky na to, použij svoju vieru na to, aby si niekomu držal jeho ruky, keď nevládze. Tu nehovorím o tom, že budeš ho podporovať, lebo žije v hriechu a proste mám mu držať ruky, alebo čo. Tu nehovorím o tom. Hovorím o tom, že keď naozaj človek prechádza duchovným bojom a potrebuje tvoju modlitbu, možno proste naozaj porozprávať sa, modliť sa spolu, buď tým, kto drží druhým ruky. Žehnaj. Amen. Posledná vec, pozdvihujeme svoju dušu. To tiež súvisí s rukami. Žalm 24.1 hovorí, že na teba čakám, Hospodin, k tebe pozdvihujem dušu, môj Bože. To je ten obraz toho, že vlastne ty, keď dvíhaš ruky, ako keby si dal naozaj svoju dušu, svoje srdce, mysl, svoju vôľu a povedal, Pane, tu som. Dávam ti to. Hej. Žalm 143.8. Hneď z rana mi prejav svoju milosť, lebo v teba dúfam. Daj mi poznať cestu, ktorou mám ísť, lebo k tebe pozdvihujem svoju dušu. A pláč Jeremiášov 3, 42-43. Preskúmajme a preverme naše cesty a vráťme sa k Hospodinovi. Pozdvihnime srdcia na dlaniach k Bohu na nebesiach. My sme sa spreneverili a boli sme spúrni a ty si neodpustil. Čiže ten obraz toho, že ty pozdvihuješ svoju dušu alebo pozdvihuješ svoje srdce na dlaniach pred Bohom je ako keby kňaz prináša tú obeť a není tam mäso, ale je tam tvoja duša. Je tam tvoje srdce. Hej? Dvíhať svoju dušu pred Bohom je naozaj ako keď Dávid išiel do chrámu a chcel obetovať. Tak ako obeť prinášaná Bohu každé ráno, každý večer, tak ja pozdvihujem svoju dušu k Bohu. Moje pocity, moje myšlienky, moje rozhodnutia, moje chcenia, to všetko prinášam Bohu ako obeť. Dávam to vo svojich rukách, dvíham to k Bohu. Hej? To znamená, nič nezadržujem, ale otváram svoje srdce pred Bohom. Som úprimný. A to je akt uctievania. Keď chválime Pána, keď máme čas uctievania a ty neotvoríš svoje srdce, darmo, že dvíhaš svoje ruky, ale naozaj vo viere nerobíš to, že dvíhaš svoje ruky a povieš, Pane, tu je moja duša. Ja nič nezadržujem. Skúmaj moje srdce. Hej.
Toto je akt uctievania. Keď sa stane niečo ťažké alebo tragické, tak diabol, duchovný svet, nechce, aby si zdvíhal svoje ruky k Bohu. On nechce, aby si vyznával, že si závislý na ňom. On ťa chce držať, aby si mal ruky dolu. Vieš prečo? Lebo presne to je o tom, že ty keď vo viere sa rozhodneš dvihnúť svoje ruky k Bohu a povieš svoju dušu, svoje srdce, pozdvihujem na dlaniach Bohu k tebe, Pane, tak je to naozaj, že robíš to vo viere a je to znak toho, že Bohu dôveruješ. Veľa kresťanov, keď sa stane niečo ťažké alebo zlé v ich živote, sú sklamaní, naplnení smutkom, nedôverou voči Bohu. Ja si pamätám raz jedného brata, ktorý sa stala tragická vec v jeho živote. A odvtedy som ho nevidel dvihnúť ruky. Nevedel dvihnúť ruky k Bohu znovu. Chcem ti povedať, nebuďme takí. V tomto svete budeme zažívať veci, ktoré možno neporozumieme, až kým neprídeme pred Pána. Sú veci, ktoré naozaj, ktoré nevieš, prečo sa stali. A môžeš Bohu vyčítať, prečo si to dopustil, prečo. A toto ti bude brániť, aby si zdvihol ruky, pozdvihol svoju dušu, svoje srdce, povedal, Pane, tu som, taký, aký som, nič nemám, prázdne ruky mám, ale chcem ťa uctievať a dôverujem ti, že napriek tým veciam, ktoré sa stali v mojom živote, že ty si Boh a že máš vládu. Presne toto diabol sa snaží, aby si nerobil. A preto je to krok viery. Vždy zdvihnúť svoje ruky. Čokoľvek prežívaš. Buďme ľudia, ktorí začneme dvíhať svoje ruky. Dvíhaj svoje ruky na každom mieste, ak Pavol hovorí, že chcem, aby sa muži modlili na každom mieste a zdvíhali svoje ruky. A nepozeraj na to, čo budú ľudia hovoriť. Ty vieš, prečo to robíš. Takže pozdvihujeme svoje ruky, svoje oči, svoju mysel, svoje srdce, svoju dušu k nebu. Odtiaľ nám príde pomoc, nie od človeka. Nehľadáme pomoc z tohto sveta, nehľadáme pomoc z iného zdroja duchovného sveta. Zdvíhame svoje oči a svoju dušu, svoje ruky vo viere k Bohu, lebo On je naša nádej a naša túžba. Rob to fyzicky, že budeš dvíhať svoje ruky. Človek, ktorý nechce chváliť Boha, toto robiť nikdy nebude. A možno, že po dnešku, vždy, keď budeme chváliť, to slovo ti príde, že budeš musieť sa rozhodnúť. Je mi pohodlnejšie mať ruky dole, alebo proste teraz je to akt uctievania a idem a dvíham svoje ruky. Amen. Chcem, aby sme sa teraz modlili spolu a budeme chváliť Pána ďalej. A chcem, aby sme naozaj pozdvihovali svoje ruky vo viere k Bohu. Aby sme pozdvihovali, aby to, čo dneska som hovoril, hej, že je to akt uctievania, že je to akt vydania Bohu. Že je to akt toho, že žehnáš a že príjmaš požehnanie. Nech to je dnes naozaj pre teba a pre nás, pre každého jedného z nás, že povieme Bohu, dávam ti svoju dušu na dlaniach, dvíham, jak tá večerná obeť. Nech je tvoje meno požehnané. Môžeme?